Dobrý deň, bratia a sestry. Započúvajte sa do biblických zamyslení Tesnou bránou. Dnes je streda 21. januára 2026. Božie slovo je dnes pre nás napísané v 5. knihe Mojžišovej vo 4. kapitole od 25. po 40. verš takto. Keď budete plodiť synov a vnukov a budete v tej krajine dlho bývať, keď sa zvrhnete a urobíte si akúkoľvek podobu modly a dopustíte sa toho, čo je zlé v očiach Hospodina vášho Boha, čím ho nahneváte, volám dnes proti vám za svedkov nebo i zem, že v krajine, ktorú máte obsadiť, keď prejdete cez Jordán, určite čoskoro vyhyniete. Nezostanete v nej dlho, lebo budete celkom vyhubení. Hospodin vás rozptýli medzi národy a zostane z vás len malý počet medzi národmi, medzi ktoré vás Hospodin zavedie. Tam budete slúžiť bohom vyrobeným ľudskou rukou z dreva a kameňa, ktorí nevidia, nepočujú, nejedia ani nečuchajú. Z toho miesta budeš hľadať Hospodina, svojho Boha, a ak ho budeš vyhľadávať celým srdcom a celou dušou, nájdeš ho. Keď budeš v súžení a neskôr ťa to všetko postihne, vrátiš sa k Hospodinovi, svojmu Bohu, a poslúchneš jeho hlas. Hospodin, tvoj Boh, je totiž milosrdný Boh. Neopustí ťa ani ťa nezahubí, ani nezabudne na zmluvu s otcami, ktorú im pod prísahou potvrdil. Skúmaj minulosť spred dávnych čias, odvtedy, čo Boh stvoril človeka na zemi, od jedného konca nebies až po druhý. Či sa niekedy niečo také veľké stalo, alebo či bolo o niečom takom počuť? Počul azda nejaký iný národ zo stredu ohňa prehovoriť Boží hlas, ako si ho počul ty, a potom ostal nažive? Pokúsil sa už nejaký Boh prísť a vyviesť ľud spomedzi iného národa skúškami a znameniami, zázrakmi a bojom, mocnou rukou a vystretým ramenom, veľkými hroznými skutkami, ako to všetko urobil s vami v Egypte Hospodin, váš Boh pred vašimi očami? Smel si to vidieť, aby si poznal, že Hospodin je Boh a okrem neho iného niet. Z neba si smel počuť jeho hlas, aby ťa poučil, a na zemi ti dal vidieť svoj veľký oheň, a jeho slová si počul zo stredu ohňa. Pretože miloval tvojich otcov, vyvolil si po nich aj ich potomstvo. Šiel s tebou a svojou prítomnosťou a veľkou mocou ťa vyviedol z Egypta, aby ňou pred tebou vyhnal väčšie a mocnejšie národy ako si ty, a doviedol ťa do ich krajiny a dal ti ju do vlastníctva, ako je to dnes. Dnes si uvedom a vezmi si k srdcu, že len Hospodin je Boh hore na nebi a dolu na zemi. Iného niet. Zachovávaj jeho ustanovenia a príkazy, ktoré ti dnes dávam, aby sa dobre vodilo tebe i tvojmu potomstvu, aby si dlho žil v krajine, ktorú ti navždy dáva Hospodin tvoj Boh. Domino efekt. Predpokladám, že väčšina z vás pozná hru domino. Je to obľúbená hra s jednoduchými pravidlami, ktorá sa hrá s obdĺžnikovými dláždičkami, kockami alebo kameňmi rozdelenými na dve polovice, pričom každá polovica obsahuje určitý počet bodiek. Hra je populárna na celom svete a má rôzne varianty, ktoré ponúkajú množstvo zábavy pre hráčov všetkých vekových kategórií. Hra má svoje pravidlá a systém. Ak kocky hry použijeme na vytvorenie radu z kociek a jedna z nich sa nakloní a spadne, tak sa vytvorí tzv. Domino efekt. Je to v podstate reťazová reakcia, ktorá vznikla na základe príčiny a následku. Túto reakciu spustí nejaká malá zmena, ktorá bezprostredne ovplyvní nielen jej najbližšie okolie, ale postupne aj ďalšie kocky. Domino efekt spôsobuje, že aj malá lokálna zmena môže mať globálne následky. A to v negatívnom aj v pozitívnom zmysle slova. Niečo podobné sa deje aj v duchovnej oblasti. Ak svoj život postavíš na dobrých veciach, reťazová reakcia pôjde smerom k dobrému. Ak svoj život postavíš na zlých veciach a zlom spôsobe života, reakcia a jej dôsledky budú zlé. Dobro plodí dobré a zlo plodí ďalšie zlo. Zachovávanie Božích noriem
pravidiel a Božieho slova je cesta a spôsob, ktorý zvyčajne hodnotíme ako dobrý život. Dobrý život v očiach ľudí aj v kritickom a spravodlivom Božom hodnotení. Nech nám v tom Pán Boh pomáha. Modlíme sa. Bože, stvoril si nás na svoj obraz a dal si nám srdce, myseľ a rozum. V pokore a pokání vyznávame, že nie vždy všetko používame správne. Potrebujeme k tomu múdrosť zhora. Prosíme teda o múdrosť, vedenie Tvojím Duchom Svätým, aby akékoľvek naše konanie viedlo len k dobrému. Pomáhaj nám v tom, Pane. Amen. Dnešné zamyslenie pripravil Dušan Havrila. Vo svojich modlitbách pamätajme dnes na cirkevný zbor Kšinná. Prajeme vám požehnaný deň.